Čauko priatelia, zdraví vás, to je zase váš Marek. Veľa ľudí nám píše na všetkých kanáloch, čo je s vami, pad mám rodinka, teraz je už december, je zima, vy ste ešte stále tu. Čo sa stalo? Došli vám peniaze a podobne. A preto by som, dneska vám musím jednoducho, musím, ako sa povie, ísť s tou pravdou von, musím ozaj povedať, ako sa veci ozaj majú, čiže ako sa, čo sa týka aj peňazí, aj podobne, musím vám jednoducho dneska pravdu povedať, ale predtým sa naraňajkujem, tuto môžete vidieť, každý deň robím pre deti müsli, to sú také ovsené vločky s čerstvo rozdrteným alebo rozmixovaným banánom a s jablčkami a ešte mám datle, vždycky dám navrch. Teraz počkám, pokedy vie Patrik s Andrejom dole a ideme najskôr do fit centra, čiže najskôr si trošku zacvičíme a potom ideme do centra a tam vám poviem, ako sa veci bohužiaľ majú, ok? Čauko priatelia, ja som zase Marek, ako vidíte, práve som dorazil do fitka, toto je také malé fitness, je tu na dvoch poschodiach, ale poznám toho majiteľa, môžem sem ísť už ešte aj keď je zatvorené, on mi dá kľúč a môžem tu v kľude trénovať. Patrik a Andrej, oni prídu za chvíľku, Andrej prídu za chvíľku, oni sú nenormálne motivovaní a nevynechajú žiaden tréning, predovšetkým aj Patrik a to sa mi ľúbi. Ja to mám tak rozdelené, že jeden deň trénujem bojové umenia a druhý deň trénujem fitness, čiže ide sa na to. Priatelia, tuto mám Patrika, tu je Andrej. Čau Andrejko. Patrik, musím povedať, že je nenormálne motivovaný. Ty si ešte žiaden tréning nevynechal. Jedine keď ozaj, že som ja nemohol, ale on inak či prší, či je zima, že jedno hovorí vždycky tréning. Čiže mi to vlastne, mi to pripomína teba, keď som ja už v 15 rokoch začal. Čiže len tak ďalej. Čauko priatelia, zdravím vás. Čiže ako som povedal, tu môžete vidieť, tu je môj Andrejko. Práve z fitness došli sem a išiel som trošku vonku, Patrik, ten čaká v aute, jemu sa nechce ísť von, povedal, pretože cvičil nohy. My sme tiež cvičili nohy a tak som tu. Čiže ľudia, musím jednoducho s tou pravdou von, veda ľudí sa nás pýta, čo sa stalo normálne v decembri, ste už dávno zase niekde na cestách, keď je v Európe zima, čo sa stalo, došli vám peniaze. Čiže musím s tou pravdou jednoducho von, nebudem to už stále držať v tajnosti, čiže my už nebudeme cestovať. Nebudeme tento rok cestovať, ale budeme na budúci rok cestovať a ten ďalší rok a ďalší, kedy sa nám len bude chcieť. Pravda, Andrejko? Ľudia, nemajte strach. Ja som jednoducho povedal, veď aj v tých videoch ľudia, ešte videách, keď som bol ešte v Bali, alebo v Japonsku, alebo aj naposledy v Tajvane, som povedal, že ako náhle budeme v Európe, lepšie povedané, my musíme ísť do Európy, pretože mám chorú mamu. Mal som ťažko chorú mamu, ktorá pred pár mesiacmi bohužiaľ zomrela, čiže tento rok 2017 bol dosť taký ťažký, čo sa týka aj takých veľa takých familiárnych vecí, okay? Čiže nebolo to jednoduché, keď stratíte mamu. A po druhé ľudia, deti si želali, a to som už vo viacerých videách povedal, deti si želali Vianoce straviť na Slovensku. To znamená, preto som ešte tu, pretože deti si to želali a my sme jeden veľký tým, čiže nerozhodujem len ja a Anka, okay, teraz balíme veci a zmizneme niekde zase. Ale deti si jednoducho želali. Prvý rok sme boli v Nikarague, druhý rok sme boli v Kuala Lumpur. Tento rok si deti jednoducho želali byť v Európe, ale vlastne aj ja. A ja som si želal konečne už mať takúto atmosféru vianočnú, zažiť na Slovensku a nie niekde na pláži v krátkych rukavoch. Čiže ja to poznám, ako to je. A teraz sme to chceli tretí rok jednoducho zažiť niekde zase takej atmosfére, čo sa týka zimy, nie? No. A keď si ešte musíme veci dokúpiť, ešte nemáme všetky veci dokúpené, ale dneska je zase pekné počasie tu v Srbsku. Čiže ľudia, by som vám rád povedal, čo sa týka aj peňazí, čo sa biznisu týka. Ja mám dva YouTube kanály, čo sa cestovania týka. Tam mám okolo 1500 odberateľov. Tie mám už 2 roky. Ale som práve ešte tretí YouTube kanál, ten nemecký, čo sa týka bojových umení. Ten mám okolo 10 mesiacov a mám 13 000 odberateľov, ľudia. Ja verím, že ešte tento rok
Najneskôr v januári zvládnem dokonca 20 tisíc odberateľov, čiže ja sa teraz trošku viacej venujem, lepšie povedané dám viacej mojej energie do toho YouTube-ovho kanálu Padmam Sport, pretože jednoducho to ľudia vyžadujú, želajú si také a také videá, to aby som natočil a mám ozaj super community, musím povedať tým ľuďom, ozaj čakajú vždycky už kedy konečne natočím zase nové videá. Čo sa týka biznisu ľudia, čoskoro príde moja druhá kniha, ale po nemecky, žiaden e-book, ale tlačová kniha, čo si môžete dať do ruky, môžete si tú knihu niekde postaviť a to ste niekoľko tisícoch vydaní sám produkovať. Ja nemám žiadnu firmu, ktorá to bude za mňa vydávať. Nemám žiadne vydavateľstvo, čiže ja to všetko, my to všetko financujeme sami. Niekoľko tisíc kníh budem čoskoro do obehu, najskôr musím spraviť dizajn, čoskoro už aj tú knihu dopíšem, čiže to by som chcel ešte buď tento rok, alebo začiatkom január, február možno knihu dopísať. Ďalej, všetky tí čo online kurzy, online programy, čo mal som, ešte raz dodal nové veci do toho, mal som veľa roboty s tým a teraz koncom decembra dám ešte jeden bonus, tak hodinu a pol bonus dám ešte jedenkrát do toho, čiže aj tí ľudia, čo si už zakúpili moje programy rozličné alebo kurzy, dostanú to ešte ako gratis, lepšie povedané zadarmo k tomu, okej? Ďalej ľudia, nová značka Padmam Sport príde, čiže vlastný merch, alebo lepšie povedané oblečenie, trička, bundy, čiapky, zvláštnou značkou Padmam Sport, tiež financujem všetko sám. Ďalej, vlastný online shop budem mať s takými produktmi, čo sa týka Padmam Sport, lepšie povedané, čo sa týka bojových umení, čiže všetci, čo radi robia bojové umenia, bojové športy a podobne, môžu si u mňa zakúpiť veci, čo sa týka jednoducho bojových umení. To je všetko tiež len moje, sám to vyrábam s ľuďmi a podobne, to sa ešte postupom času všetko dozviete, čo a ako. A čo tam ešte máme, Andrejko, ešte nové? Čiže ja mám ľudia jednoducho na pláne najskôr môj kompletný biznis dať do poriadku. Čiže ja som pred pol rokom povedal, do konca roku chcem mať 10 rozličných online biznisov. A ja to aj zvládnem do konca roka. Ja keď si niečo poviem, tak to aj tak bude. Tento rok nebol jednoduchý, raz si hole, raz si dole a potom to s mojou mamou a podobne veľa vecí. Tento rok 2017 nebol jednoduchý, ale aj tak som stále išiel ďalej. Ja som neni nejaký typ, čo ostane potom stať a ide zase naspäť do systému, len keď ti niečo nevinde tak, ako by si chcel. Čiže čo sa týka zdravia, čo je najhlavnejšie a čo sa týka aj financií, všetko je tip-top, na budúci rok zase chceme cestovať, ale deti si aj želajú zase a ja som si to želal, len mi to bohužiaľ nevyšlo, najskôr precestovať trošku Európu, čiže môže byť, že najskôr pôjdeme na pár mesiacov niekde, kde je teplo a potom sa vrátime a budeme cestovať po Európe, alebo najskôr ešte počkám pár mesiacov, všetko spravím s tým biznisom tak, ako som si to želal, to ešte potrvá mesiac, dva, možno aj tri a potom ideme najskôr cez Európu, trošku pobeháme Európu, samozrejme budeme robiť všade videa a potom napríklad do Ameriky zase alebo do Kuala Lumpur, alebo budeme vidieť, neviem, nič nemôžeš dneska naplánovať, čo ste dneska naplánovať, dneska si tu, zajtra si už možno 2 metre pod zemou, čiže ty nemáš žiadnu možnosť alebo žiadnu istotu na zajtrajšok, čiže nemôžem ja plánovať, čo bude za pol roka alebo za rok alebo podobne. Čiže to som vás chcel jednoducho povedať, nemusíte mať strach, my sa máme dobre, ja som to už veď vo viacerých videách spomínal, prečo sme vlastne ostali ešte teraz tu a prečo ešte pár mesiacov aj ostaneme. Čiže týkalo sa to úmrtia mojej mamy, týkalo sa to pár takých súkromných problémov, týka sa to ale aj predovšetkým biznisu. Ja mám teraz toľko roboty ľudia, aj s tými knihami, aj s tým novým shopom, aj s tou vlastnou značkou, čo dáme čoskoro do obehu, čiže veľa roboty s tým a radšej to spravím, pokedy som ešte tu, ja keď potom budem niekde a budem len niekoho s tým otravovať po telefóne a podobne. Čiže ľudia, všetko je OK, máme sa super a to je najhlavnejšie, čiže želám vám ešte pekný deň. Videjka budú čoskoro aj z Viedne, ešte také vianočné videá budem robiť, ale samozrejme viacej času venujem môjmu nemeckému programu, lepšie povedané YouTube kanálu Padmam Sports, to je jednoducho tak. Čiže vidíme sa v ďalších videjkách, majte sa pekne, váš Marek a Andrej. Čauko!